Mikuláš Schneider sa narodil v roku 1881 v Trnave. Svoj život zasvetil hudbe a už počas štúdií vo Viedni sa aktívne zapájal do kultúrno-politickej činnosti spolkov Tatran a Národ. Ako správny lokál patriot však nezostal žiť v zahraničí a vrátil sa späť do rodnej Trnavy. Už v začiatkoch svojej tvorby získal k svojmu menu prívlastok Trnavský. V roku 1958 hudobný pedagóg zomrel. Trnavčania na túto významnú osobnosť nezabudli. Jej meno nesie aj základná umelecká škola, kde sa už 13 rokov organizuje interpretačná súťaž žiakov z celého Slovenska Schneiderova Trnava. V prvopočiatku sme uvažovali o klavírnej súťaži pre klaviristov, neskôr sa k tomu pridali aj huslisti a prizná sa, že sme zvažovali aj takú možnosť, že by sme každý ročník venovali inej nástrojovej skupine. Nakoniec súťaž ponechali veľkolepej dvojke klavíru a husliam, na ktorých hrával aj samotný Schneider Trnavský v rokoch 1901 až 1904 v spolku Detvan. Hoci nemal vo svojej tvorbe jednoznačný hudobný vzor, veľkou inšpiráciou mu bol Antonín Dvořák. Doménou jeho tvorby bola skladba, v ktorej spojil romantickú tradíciu so slovenskou ľudovou piesňou a jej charakteristickými intonáciami. Cieľom Schneiderovej Trnavy je podporiť a motivovať žiakov na všetkých zúškach na Slovensku, aby sa pripravili alebo aby si zmerali sily vlastne v rôznych kategóriách vekových. Súťaži nepredchádzajú školské kolá a nemá postupový charakter. Do rodného mesta Trnavského Regenšariho zavítalo 240 súťažiacich z celého Slovenska. Unikátnosťou tiež je, že sa profil Schneiderovej súťaže každoročne obmienia. Jeden rok ide solová hra na klavíri a druhý rok je štvoručná hra, ale to není postupové, to je vlastne už konečné. Mieru talentu a predvedenie jednotlivých skladieb na interpretačnej súťaži posúdila odborná porota, ktorú tvorili profesori konzervatórií či vysokých škôl s hudobným zameraním. 13-ročná hudobná tradícia má svojho umeleckého garanta, ktorým je Stanislav Hochel, zástupca riaditeľa na štátnom konzervatóriu v Bratislave. Ten bol predsedom poroty v kategórii najmladších súťažiacich v sólovej hre na klavíri. Už v tomto veku sa dá posúdiť, čo je len naučené od učiteľa, učiteľky a čo v tom dieťati naozaj je. Takže na to sa zameriavame v prvom rade. Ako to už na súťaži býva, vyhrať môžu iba najlepší žiaci s dostatočnou prípravou, ktorých vyberajú ich učitelia. Konzervatoristi sa však zapojiť nesmú. Zúčastniť sa môžu tiež študenti, ktorí navštevujú súkromné hodiny. No musia byť v rámci svojho ročníku na dobrej úrovni, pretože máme tu niekoľko kategórií, to znamená máme do 9 rokov, 13, 15 až do 20 rokov, takže v podstate musí byť samozrejme technicky zdatnejší, ako je bežný žiak v tom jeho ročníku. A už to potom záleží vlastne od toho učiteľa, od toho dohovoru, ako sú schopní pracovať, aby sa teda tejto súťaže zúčastnili. Súťažiaci predviedli svoje výkony v solovej hre na klavíri, solovej hre na husliach a komornej hre sláčikových nástrojov. Všetky kategórie boli rozdelené podľa veku žiakov. Súťažiaci mohli získať 3 pásma, bronzové, strieborné alebo zlaté. Udelené boli tiež špeciálne ceny poroty. Pokiaľ niektorí súťažiaci tak nejak zaujme svojím výkonom porotu, tak dostáva cenu za interpretáciu konkrétnej skladby. Na súťaži odzneli skladby od slovenských autorov z obdobia baroka a romantizmu. Súťažiaci sa pripravovali dlhodobo a vybrané skladby študovali po častiach.
Pripravovala som sa od septembra, takže tento školský rok a hrala som od Chopina Impromptu, potom od Jozefa Suka v Roztoužení a ešte od Eugena Suchoňa Metamorfózu číslo 2. Od septembra hrám Komarovského a Badineriu Corelliho som začala hrať od januára. Na túto súťaž som sa pripravovala vlastne rok a zahrala som Dvořáka a Veračiniho. Pripravoval som sa dosť dlho, asi 3 mesiace. Zahral som tam 3 skladbičky. Pripravovala som sa asi tak pol roka a to bol cyklus o prírode od Klubičku, potom Spomienka Bedřich Smetana a na to niečo Šostatrovič, tanec a polka. Raz sme cvičili s našou pani učiteľkou na hudobnej, to je asi od septembra, celý rok. Pripravovala som sa od začiatku školského roka a zahrala som piesne Perikolíske a Žalobník. Túžba po predvedení dokonalej interpretácie skladby však prináša aj svoje riziká. Jedným z nich je tréma. Tak trému som mal trošku, ale vedel som ju ľahko prekonať, lebo som sa sústredil. Z tých niektorých skladieb som si myslel, že to je úplne v pohode a z tých niektorých, že nie. No, tie prvé 2 skladby boli celkom dobré a tá tretia som sa trošku pomýlila, ale nevadí. Dojdem a keď začnem hrať, tak všetko tréma opadne. Je to dosť zaujímavé, pretože vždy mám studené ruky a také ťažké a nedá sa mi poriadne hrať, ale tak keď už hrám, tak to pomaly opadáva a čím dlhšie hrám, tým istejšia som si v tej skladbe. Hrať na hudobný nástroj vôbec nie je jednoduché. Každý, kto chce začať študovať umenie, musí mať chuť, rytmické cítenie, dobrý sluch, trpezlivosť a odvahu. No, dôležité je, aby mal sluchovú predstavu. Ten žiak, to je samozrejme, ale hra na sláčikové nástroje vôbec nielen na husle. Je náročná práve v tom, že naplniť tú predstavu je časovo strašne náročné. Počas štúdia sa u žiakov vyvíja hudobná predstavivosť, prichádzajú vzostupy a pády a nie všetci úspešne završia svoje štúdium. Začiatok väčšinou sú deti také nabité energiou a veľmi sa im chce. Potom prídu na to, že je to aj o práci, nie len o tom, že sa im chce a potom to obdobie puberty je také náročnejšie. Ale tí, ktorí ho prekonajú úspešne, už potom žnú úspechy, lebo väčšinou už potom ten výsledok je iný ako zo začiatku. Porota má svoje prísne pravidlá, podľa ktorých hodnotí a vyberá tých najlepších spomedzi všetkých súťažiacich. Rozhodlo v prvom rade to, akým hudobným nasadením hrajú, ako dokážu hudobne stvárniť diela, ako dokážu pretaviť filozofiu autora do svojho srdca, do svojej emócie a potom ju preniesť v novej kvalite pre poslucháča, pre diváka.
Jednotlivé ročníky sa od seba líšia vo viacerých ukazovateľoch. Zaujímavé, že tento rok sa zišla konkurencia, ktorá bola muzikánsky veľmi obdarená. Taká tá fascinácia umením, hudbou bola v tomto ročníku veľmi dobrá, veľmi výrazná. Dvojdňové súťaženie mladých umelcov v hre na klavír a hre na husliach uzatvorilo odovzdávanie ocenení v podobe diplomu a špeciálnych ocenení za mimoriadnu interpretáciu skladieb. Ja chcem do konca života hrať na klavíri, pretože je to proste niečo, bez čoho by som nemohla žiť, ako hudba a hlavne tá klasická, pretože môžem vyjadriť svoje myšlienky a pocity a vždycky sa môžem k tomu vrátiť. Nikto to podľa mňa nečakal, že bude vôbec mať zlaté alebo strieborné pásmo. To je už dosť veľké, že som dostala to zlaté pásmo. Zahrala som 3 skladby. Starú sa v Zausvitu, Smutné kačiatko a Rozlobenú slepičku. No, tak cvičila som dosť, aj som sa snažila a celkom to vyšlo, myslím. Aj si získal nejaké ocenenia? Áno, cenu predsedu Trnavského samosprávneho kraja. Tak ako sa národný umelec Mikuláš Schneider-Trnavský venoval hudbe od ranného veku, tak jeho kroky nasledujú aj účastníci hudobnej súťaže. Pripravovala som sa na túto súťaž mesiac a hrám od 4 rokov. Venujem sa hre na husliam už 4. rok a vlastne mama ma dala na husle a prvá hodina bola celkom dobrá, tak som si povedala, že to vyskúšam aj ďalej. Ja som druháčka na klavíri a preto, lebo ma to baví, som sa rozhodla hrať na klavíri. Hrám od 7 a rozhodla som sa kvôli rodičom, lebo sa mi páčil klavír ako hudobný nástroj. Venujem sa husliam 6 rokov a vlastne zahral som Akolaja a Corelliho. Účastníci aj laureáti interpretačnej súťaže sa líšia od obyčajných študentov. Časté koncerty a verejné vystúpenia im dodávajú sebadôveru. Sú už takí sebavedomejší a majú teda už určité také pocity, že niečo už som prežil v tej hudbe. Medzi ocenenými boli aj žiaci základnej umeleckej školy Mikuláša Schneidera Trnavského. Andrea Chalúbková získala zlaté pásmo a cenu garanta súťaže. Adam Chalúpek si odniesol taktiež zlaté pásmo a cenu predsedu Trnavského samosprávneho kraja. Strieborným pásmom a cenou za najlepšiu interpretáciu sa môže pochváliť Magdaléna Remenárová. Anna Štibraná dosiahla strieborné pásmo v hre na klavíri a získala zlaté pásmo v komornej hre na husliach. Ďalšími ocenenými Trnavčanmi boli Zuzana Rajfersová, Lukáš Padišák, Mária Benová, Matúš Miklovič, Katarína Vanáková a Tadeáš Mazúr. Hoci štúdium hudby vyžaduje trpezlivosť zo strany detí aj učiteľov, rozvíja ich vnútornú fantáziu a poskytuje relax pri počúvaní príjemných tónov.